Minulý júl som mal doma vážne problémy. Zostal som bez elektriny na niekoľko dní, kým sa všetko neopravilo. Pracujem z domu, takže to bol pre mňa zásadný problém. Nakoniec som si musel na pár dní prenajať ubytovanie cez Airbnb, kým sa mi doma neobnovil prúd. Nebývam vo veľkom meste, takže som v okolí nemal veľa možností. Najbližšie dostupné ubytovanie za rozumnú cenu bolo vzdialené asi 45 minút jazdy autom. Nachádzalo sa v ešte menšej a odľahlejšej časti mesta, ktorá sa často označovala ako nie práve najlepšia lokalita na bývanie. Keďže som tam mal byť len niekoľko dní, rozhodol som sa to risknúť. Ušetrené peniaze za to stáli. Hneď po príchode som vošiel dnu a prakticky rovno zamieril do postele. Bol som úplne vyčerpaný z toho všetkého, čo sa dialo doma. Ráno som vstal zavčasu a začal si pripravovať notebook a pracovný priestor. Tesne predtým, ako som mal začať pracovať, niekto zaklopal na dvere. Vzhľadom na to, že to ani nebol môj dom, váhal som, či mám ísť otvoriť. Napadlo mi však, že by to mohol byť hostiteľ alebo niekto iný z okolia a tak som to išiel zistiť, kto to je. Na verande stál muž, asi tridsiatnik, celý potetovaný a nepôsobil ako hostiteľ ani ako predajca. Keďže som netušil, prečo tam stojí a úprimne, ani som to nechcel vedieť, rozhodol som sa nič neurobiť. Otočil som sa od dverí, vrátil sa ku stolu, dokončil prípravy a pustil sa do práce. Mal som niekoľko stretnutí a množstvo povinností, ktoré som musel dohnať po niekoľkodňovej absencii. Myslím, že som od stola neodišiel až do 8. večer a aj tedy som zvažoval, že sa k práci vrátim potom, čo si von pôjdem kúpiť večeru. Len pár minút potom, čo som sa vrátil a začal jesť, sa znova ozvalo klopanie na dvere. Okamžite som vstal a šiel zistiť, kto to je. Nepríjemne ma však prekvapilo, keď som zbadal, že tam stojí ten istý muž ako predtým. Čo by len mohol chcieť takto neskoro večer? Namiesto strachu som cítil skôr rozčúlenie, no aj tak som sa opäť odvrátil od dverí a vrátil sa späť k večeri. Asi o pol hodinu neskôr som sa rozhodol, že ešte hodinu popracujem. Bol som síce unavený, ale úlohy sa samé neurobia a predstava, že by som to odkladal na zajtra, ma len viac stresovala. Nasadil som si slúchadlá a pokúsil sa plne sústrediť na prácu. Za tú hodinu som toho stihol pomerne dosť a keď som bol spokojný, konečne som zatvoril laptop a ukončil deň. Až vtedy som si uvedomil, aká tma v izbe panovala. Zrejme bola obrazovka môjho laptopu jediné svetlo, ktoré som mal celý čas zapnuté. Zamieril som k predným dverám, aby som rozsvietil svetlo. A v tom mi po chrbte prebehol mráz. Na podlahe chodby sa črtali slabé, no jasne rozoznateľné otlačky topánok. Stál som tam v nemom šoku. Pomaly som sa rozhliadol a zisťoval, kde všade sú. Viedli od dverí cez chodbu a pokračovali priamo k stolu, pri ktorom som pred chvíľou sedel. Vystrašený som pomaly sledoval otlačky smerom k zadným dverám, ktoré boli pootvorené. Ani neviem opísať, čo som v tej chvíli cítil. Bol to čistý, paralyzujúci horor. Len o pár sekúnd neskôr sa z poschodia začali ozývať kroky. Boli pomalé, opatrné, ako by si niekto dával záležať, aby ho nebolo počuť. Keď dorazili na spodoch schodov, muž sa objavil v chodbe a pozrel sa priamo na mňa. Bol to ten istý človek. Okamžite som ho spoznal podľa výrazných tetovaní a celkového výzoru. Vyzeral prekvapene, že ma tam vidí, ale toto prekvapenie sa okamžite zmenilo na zúrivosť. Jeho tvár bola skreslená hnevom a podráždenosťou, nebolo v nej ani stopy po ľudskosti. Chcel som prehovoriť, niečo povedať, ale nedokázal som vydať ani hláska. Srdce mi divoko búšilo a v panike som sa otočil a vybehol von zadnými dverami. Utekal som cez záhradu až k stromom ďaleko za domami. Skryl som sa za jeden z nich, posadil sa, vytiahol telefón a začal vytáčať 911. No hneď som hovor zrušil, pretože som začul rýchle kroky, ktoré sa ku mne blížili. Nečakal som, že ma bude prenasledovať, ale kroky nakoniec prebehli len okolo. Niekto prebehol popri mne a zmizol v tme, bez toho, aby si ma všimol. Ako náhle som sa znova spojil s políciou, vrátil som sa späť do Airbnb a čakal na ich príchod. Poskytol som podrobný popis muža a už na druhý deň ho naozaj chytili. Podľa tetovaní, ktoré som si všimol, ho bez pochyb identifikovali.
Ukázalo sa, že v predchádzajúcich dňoch sa vlamal do viacerých domov v okolí a dopustil sa v nich hrozných činov voči ich obyvateľom. Neviem, čo mal v pláne urobiť mne, alebo prečo ma na začiatku, keď sa zdalo, proste nechal na pokoji. Ale teraz už môžem byť pokojný, s vedomím, že už nikomu viac neublíži. Cestoval som autom naprieč krajinou a bol to celkom hektický výlet. Potreboval som si vybaviť pracovné záležitosti v kancelárii v Maine a rozhodol som sa, že keď už budem na cestách, navštívim aj niektorých priateľov a členov rodiny na východnom pobreží. Počas 4. dňa jazdy som väčšinu času prechádzal cez Pensylvániu. Tá ponúka množstvo zaujímavých miest, no väčšinu cesty som prešiel pustatinou. Aby som sa dostal tam, kam som potreboval, musel som zvoliť viacero vedľajších ciest. Dlhé, úzke a prázdne jednopruhové diaľnice. Ako sa začalo stmievať, spustil sa dážď a palivo sa mi rýchlo míňalo. Už poriadne dlho som nevidel žiadnu čerpaciu stanicu, no dúfal som, že čoskoro na nejakú narazím. Problém bol, že táto cesta neviedla cez žiadne mestá ani dediny. Pokračoval som v jazde ďalších 30 minút v daždi, keď som zrazu, len slabo cez hmlu, zazrel nápis oznamujúci čerpaciu stanicu. O pár okamihov neskôr sa predo mnou vynorila. Bola schovaná v stromoch hneď vedľa cesty a pôsobila naozaj nenápadne. Mala len dve staré čerpadlá a za nimi malú budovu s občerstvením. Keďže som nemal inú možnosť, zastavil som a zaparkoval pri čerpacej stanici. Vystúpil som z auta a otvoril nádrž. Vytiahol som čerpadlo a pokúsil sa priložiť kartu, no nič sa nestalo. Utrel som zaprášenú obrazovku a snažil sa zistiť, čo zobrazuje. No nezobrazovala vôbec nič. Bola vypnutá. Skúsil som ešte druhé, jediné ďalšie čerpadlo, ale to bolo rovnako mŕtve. Frustrovaný som sa rozhliadol okolo seba. Vonku stále pršalo, slnko už dávno zapadlo a tma v kombinácii s dažďom znižovala viditeľnosť takmer na minimum. Celé miesto pôsobilo staro a zanedbane, ale to sa dalo povedať o viacerých čerpacích staniciach na vedľajších cestách. Až keď som sa lepšie prizrel, všimol som si slabé svetlo vo vnútri malej budovy s občerstvením. Dúfal som, že je tam niekto, kto mi môže pomôcť. Vykročil som spod prístrežku, ktorý zakrýval čerpadlá a rýchlo prebehol k dverám. Sklenené dvere boli celé zarosené, takže som dovnútra nevidel. Len sa cez ne slabo odrážalo svetlo. Chytil som kľučku a dvere sa s nepríjemným vrzgotom povolili. Vošiel som dnu a okamžite som pocítil nepríjemné zovretie v žalúdku. Niečo tu nesedelo. Regály v obchode boli prázdne, niektoré dokonca prevrátené, ako by sa tu niekto pokúsil narobiť škodu. Celý interiér pôsobil, ako by bol opustený už roky. Svetlo však prichádzalo odniekiaľ zo zadnej časti. Nebolo to bežné stropné osvetlenie, ale skôr slabý lúč z lampy alebo baterky. Stačilo mi len pár sekúnd, aby som pochopil, že tu proste niečo nesedí. Okamžite som sa otočil a vyšiel späť do dažďa. Nevedel som, čo sa tam deje, ale cítil som, že nech je to čokoľvek, rozhodne mi to nepomôže. A že je najvyšší čas vypadnúť. Keď som cúval z obchodu späť do dažďa, otočil som sa smerom k autu a zmeravel som. Vedľa vozidla stál človek. Bol celý premočený, voda mu kvapkala z vlasov a oblečenia. Mlčky si prezeral auto a nazeral cez okná dnu. Hej, čo tu robíte? Zakričal som, keď som sa k nemu rýchlo priblížil. Zdvihol ku mne pohľad. A potom jeho oči zablúdili niekam za môj chrbát. Otočil som sa a pozrel späť na budovu. Predné dvere boli otvorené a v ich ráme stál ďalší muž. Mal dlhé čierne vlasy, nepričetný výraz a pôsobil chorľavo. Ani na sekundu nezaváhal. Okamžite sa rozbehol smerom ku mne. Človek pri mojom aute cúvol, keď som v panike otvoril dvere a nastúpil, ale bežiaci muž sa nezastavoval. Dobehol až k vozidlu a prudko zatiahol za kľučku. V momente, keď som dupol na plyn a rozbehol sa, cez celé auto prenikalo prenikavé kovové škrípanie. Ušiel som odtiaľ čo najrýchlejšie a napojil sa späť na hlavnú cestu. Šoferoval som ešte asi pol hodiny, kým mi definitívne došlo palivo. Našťastie som mal signál a dokázal som si privolať pomoc. Kým som čakal, vystúpil som a prešiel sa okolo auta. Na dverách vodiča sa tiahla hlboká šikmária, ako by ju niekto prešiel nožom.
Neskôr v tú noc ma kontaktovala polícia. Potvrdili, že čerpacia stanica, kde som sa zastavil, je mimo prevádzky už viac ako 10 rokov. Nikto tam nemal čo robiť. Okrem toho sa nič ďalšie nestalo. Ale čo by sa stalo, keby som sa včas nedostal von, ostáva len pri dohadoch. Toto sa stalo asi pred 10 mesiacmi. Strávil som niekoľko dní s mojím najlepším kamarátom z vysokej školy. Pre zachovanie jeho súkromia ho budem nazývať Chris v jeho rodnom meste. Bolo podvečer, keď Chris spomenul miesto, ktoré chcel už dlho preskúmať, ale nikdy nenašiel nikoho, kto by tam išiel s ním. Malo ísť o nejaký opustený dom, či možno celé osídlenie, o ktorom vedel, že sa nachádza pár míľ hlboko v lese. Keďže sme počas štúdií často vyražali na túry s batohmi a spaním pod čirákom, znelo to ako celkom zaujímavé dobrodružstvo. Už asi 30 minút potom, čo o tom začal hovoriť, sme kráčali po lesnej cestičke. Ostávalo ešte trochu denného svetla, no pre istotu sme si vzali aj čelovky. Po asi 20 minútach sa chodník náhle skončil a museli sme sledovať len úzky, sotva viditeľný priechod pomedzi stromy. Trvalo nám to ešte dobrú hodinu, kým sme dorazili na miesto. V diaľke sme zbadali dom. Keď sme sa priblížili, všimli sme si, že za ním stoja ďalšie stavby. Ale nebolo to celkom to, čo sme očakávali. Domy nevyzerali staro, ale skôr opotrebovane a poškodene, mali moderné obloženie a detaily, ktoré im dávali dojem bežných domov. Viedla k ním dokonca malá štrková cesta z každého smeru, ako by išlo o pokus vybudovať novú komunitu, ktorú však niečo prinútilo náhle opustiť. Bolo zrejmé, že sme neboli prví, kto sem zavítal. Steny domov boli pokryté grafitmi. Chris a ja sme zamierili k prvému domu a nazreli dnu cez otvorené dvere. Podlahové dosky boli prerastené burinou, no inak bol interiér úplne prázdny. Tesne predtým, ako sme vošli do domu, sa lesom náhle ozval hlasný zvuk. Obaja sme strhli hlavy a zadívali sa dole štrkovou cestou, odkiaľ sme si mysleli, že prišiel. Po chvíľkovom ruchu však nastalo znepokojujúce ticho. Netušili sme, čo to bolo, ale keďže sme nič nevideli, rozhodli sme sa vojsť dovnútra. Vo vnútri nebolo veľa čo pozerať, ale práve to robilo celé miesto takým fascinujúcim. Pokúšať sa prísť na to, prečo by niekto opustil dom, ktorý pôsobil, že kedysi mohol byť celkom útulný. Potom, čo sme prešli prízemie, sme sa vybrali hore po schodoch. A hneď, ako sme sa dostali na poschodie, niečo nás zarazilo. Bolo tam podozrivo šero, ako by žiadne z okien neprepúšťalo svetlo. Chodba bola krátka, len dvoje dverí a v strope malý vchod do podkrovia. Pristúpili sme k prvým dverám a opatrne ich otvorili. Miestnosť bola opustená a prázdna, no ani sme sa nestihli rozhliadnuť, keď nás prerušil zvuk. Šuchotavé kroky cez trávu. Niekto prichádzal smerom k domu, v ktorom sme boli. Zostali sme nehybne stáť. Boli sme takmer istí, že nás ten človek už predtým vonku musel vidieť. Ale prečo by sa snažil k nám potichu priblížiť? Kroky sa zastavili priamo pri predných dverách. A potom sa ozval hlas. Dobrý deň. Neodpovedali sme. Chcem sa len porozprávať. Ten hlas znel staršie, motal sa mu, ako by mu chýbali zuby a slova sa mu pletili. A potom nasledovalo niečo ešte horšie než hlas. Minúta úplného ticha. Nepohol sa. Nepovedal nič ďalšie. Ani sme nepočuli, že by odišiel. Sedeli sme tam a čakali. Minútu, dve, ale stále nič. Až napokon sa Chris potichu zdvihol a zišiel po schodoch. Pozrel sa smerom k vchodovým dverám, potom sa otočil ku mne s úplne vyblednutou tvárou. Nikto tam nie je, povedal. Zbehol som za ním, nech sa presvedčím na vlastné oči. A naozaj, nikto tam nestal. Opatrne sme sa vykradli až ku dverám a pozreli sa von. V tráve bola jediná línia stôp. Viedla od miesta, kde stáli ostatné domy, ale žiadne ďalšie stopy tam neboli. Pozreli sme sa na seba. V tom momente sme pochopili to isté. Ten muž sa niekam skryl. A pravdepodobne stále bol v tom dome s nami. Bez slova sme vybehli von a bežali späť do lesa tak rýchlo, ako nás len nohy niesli. Až keď sme boli ďaleko a mali istotu, že nás nikto nesleduje, sme sa vrátili späť k Chrisovi domov. Kto bol ten chlap? Prečo chcel len hovoriť? To sa asi už nikdy nedozvieme.
ale som si istý, že keby nás našiel, dnes by som tento príbeh pravdepodobne nerozprával. Cestoval som s batohom po trase, ktorú som objavil v národnom parku Cascades. Bola to klasická tam a späť výprava, ktorá zvyčajne zaberie 3 dní jedným smerom a ďalšie 3 dní na návrat. O trase som toho veľa nevedel, ani aká je populárna, ale pri takto dlhých túrach to zvyčajne nehrá rolu. Aj tak zvyčajne nestretnete veľa ľudí. Na tretí deň som prechádzal popri jednom z kempov, kde som zbadal muža sedieť pri svojom stane. Zastavil som sa a chvíľu sme sa rozprávali. Spomenul, že tam plánuje prenocovať a na druhý deň vyraziť na vrchol trasy. Povedal som mu, že tam mierim ešte dnes a možno sa tam stretneme, keď dorazí. Krátko na to som pokračoval v ceste a dorazil na miesto, ktoré malo slúžiť ako môj kemp na nasledujúce 2 noci. Výhľad odtiaľ bol niečo, čo som predtým ešte nezažil. Dýchberúci a úplne pokojný. Bol to ideálny čas na oddych a aj na dosiahnutie vrcholu trasy. Po celý deň som nestretol jediného človeka. Keď sa zotmelo, stále som bol jediný, kto tam táboril. V myšlienkach som sa vrátil k tomu mužovi z predchádzajúceho dňa. Spomínal predsa, že by mal dnes doraziť práve sem, ale neukázal sa. Predpokladal som, že sa možno z nejakého dôvodu rozhodol túru prerušiť, alebo si len predĺžil pobyt v tom istom kempe. Ráno som si zbalil veci a vyrazil späť po tej istej trase, ktorou som prišiel. Začal som však neskôr, než som plánoval a dúfal som, že sa aspoň dostanem do toho istého kempu, kde som predtým stretol toho muža. Moje telo bolo z nejakého dôvodu unavené a bolestivé, čo cestu len sťažovalo. Skôr než som si to uvedomil, začalo sa stmievať a denného svetla rýchlo ubúdalo. Nasadil som si čelovku a pokračoval po chodníku. Išiel som ešte asi hodinu po západe slnka, kým som dorazil ku kempu. Stan, v ktorom mal spať ten muž, tam stále stál, postavený presne tak, ako som si ho pamätal. Ako by sa vôbec nepohol. Keďže mi spomínal, že plánuje pokračovať ďalej a pretože viem, že pri viacdňovej túre nie je bežné zostávať na jednom mieste, zavolal som na ňo a spýtal sa, či je v poriadku. Neprišla však žiadna odpoveď. Prišiel som bližšie a povedal, že ho chcem len skontrolovať. Zips na jeho stane bol pootvorený a vnútri nebol nikto. V tej chvíli som pocitil zvláštne napätie v hrdle, ako by moje telo vedelo, že niečo nie je v poriadku. Postával som okolo a rozhliadal sa, no nebolo po ňom ani stopy. Až tedy som si v diaľke všimol slabý záblesk. Ďaleko medzi stromami hlboko v lese žiarilo nehybné slabé svetlo. Vydal som sa tým smerom. Prešiel som asi 40 yardov, až keď som prišiel k zdroju svetla. Bola to čelovka ležiaca na zemi, ako by ju niekto nechal spadnúť. Svetlo už takmer nefungovalo, batéria bola takmer vybitá. A v tom som si uvedomil, že ma niekto sleduje. Stál tam, len asi 10 yardov odo mňa, medzi stromami takmer neviditeľný. Ale bol tam a vedome sa skrýval. Hneď som vedel, že to nie je ten muž, ktorého som stretol deň predtým. Napriek tomu som cítil, že musím niečo povedať. Dobrý deň, potrebujete pomoc? Vyslovil som nápeto. Žiadna reakcia, len ticho. Prepáčte, odídem, povedal som potichu, ale hlas sa mi triasol. Obratil som sa a rýchlo som sa vrátil späť do kempu. Našťastie som si ešte nič nevybalil. Nasadil som si batoh, pozrel sa ešte raz smerom do lesa a práve v tej chvíli svetlo čelovky zhaslo. Ušiel som. Kráčal som tak rýchlo, ako mi to terén dovolil a prešiel som ďalšie 3 mile do najbližšieho kempu. Hneď ako som mohol, nahlasil som, čo sa stalo. Bohužiaľ, potvrdilo sa presne to, čo som si myslel. Muž, ktorého som stretol, bol nahlásený ako nezvestný. Takmer žiadne stopy, žiadne znaky boja, nič. A vo vnútrozemí Národného parku je takmer nemožné niekoho hľadať. Kto bol ten človek v lese? Prečo sa skrýval? A čo sa naozaj stalo s tým mužom? To zostane zrejme navždy záhadou. Hoci všetci asi tušíme, aký bol najpravdepodobnejší scenár. Airbnb som si rezervoval niekoľko týždňov vopred v meste, v ktorom som nikdy predtým nebol. Klient, s ktorým som sa mal stretnúť kvôli práci, žil v tejto oblasti, takže som tam plánoval zostať len jednu noc a na druhý deň sa vrátiť domov. Cesta trvala asi 3 hodiny a keď som konečne dorazil na príjazdovú cestu a vystúpil z auta, štvrť pôsobila nezvyčajne ticho.
Väčšina domov mala zhasnuté svetlá a husté stromy pokrývali trávniky, čo blokovalo výhľad a vytváralo zvláštnu uzavretú atmosféru. Jediné, čo som v tej chvíli skutočne videl, bola postava kráčajúca po ceste. Bola dosť ďaleko a nič na nej nepôsobilo výnimočne, ale z nejakého dôvodu som pri pohľade na ňu pocitil zvláštnu úzkosť. Niečo na nej jednoducho nesedelo. Vošiel som dnu, odomkol dvere a usadil sa. Dom bol úplne obyčajný. Nič zvláštne, nič desivé. Jednoducho presne to, čo som potreboval na jednu noc. Prešiel som sa po miestnostiach, prezrel si ubytovanie a keď som bol spokojný, otvoril som vchodové dvere, aby som si z auta vzal ešte jednu tašku. No práve keď som vystúpil na verandu, všimol som si niekoho stáť na ceste. Bola to tá istá osoba, ktorú som predtým videl kráčať. Tentoraz však stála. Nehybne. A bola otočená smerom k Airbnb. Keď som sa pohol k autu, všimla si ma a začala sa pomaly vzdialovať. Celý čas, čo som ju pozoroval, sa v mojej mysli začala usadzať podozrievavosť. Ale zdalo sa, že jednoducho pokračuje v ceste ďalej po ulici. Vrátil som sa dnu, skontroloval, či sú všetky dvere zamknuté a len pre istotu som otvoril garáž a zatlačil auto dovnútra. Nevedel som, prečo som to urobil, ale niečo mi vravelo, aby som to urobil. Počas následujúcich pár hodín som niekoľkokrát názrel von oknom, aby som skontroloval, či ten chlap stále krúži po okolí. Už som ho však nevidel. Keďže som mal na druhý deň vstávať veľmi skoro, rozhodol som sa ísť spať. Zaspal som celkom dobre. Niekoľkokrát som sa síce v noci prebudil, ale nič zvláštne sa nedialo. Budík mi zazvonil o 4 ráno. Slnko ešte nevyšlo a vonku bola tma. Ospalo som sa posadil na posteľ a v tom som si všimol svetlo prichádzajúce spod dverí spálne. Nepamätal som si, že by som nechal niečo zapnuté. Pomyslel som si, že som mohol omylom prehliadnuť svetlo v kuchyni, alebo ho jednoducho zabudol vypnúť. Vstal som z postele a zamieril k dverám, ale tesne predtým, ako som ich otvoril, som začul zvuk z druhej strany. Znelo to, ako by sa niekto pomaly pohyboval po konci chodby. Otvoril som dvere a uvidel, že v obývačke sa svieti. Presne v tej izbe, v ktorej svetlo som si bol istý, že som ho večer vypol. Zvuk stále neustával. Pomaly som sa pohol po chodbe smerom k svetlu a nazrel do miestnosti. A tam, v tom rohu obývačky, stál muž. Prehľadával jednu z mojich tašiek. Mal na sebe čiernu mikinu s kapucňou a roztrhané džínsy. Presne to isté oblečenie, aké mala na sebe osoba, ktorú som predtým videl kráčať po ulici. Pozrel som sa na ňo len na sekundu, kým som sa otočil a postavil sa mi z očí v oči. Nevyzeral ani trochu prekvapene, skôr ako by ma čakal. Zhodil tašku na zem a zreval na mňa, aby som zostal stáť. Vykročil ku mne a ja som mal iba zlomok sekundy na rozhodnutie. Otočil som sa, rozbehol späť do izby a tresol dverami práve vo chvíli, keď bol pri nich. V zápäti do nich narazil. Pokúsil sa ich vykopnúť a potom sa začal prehrávať zámku z druhej strany. Rýchlo som zareagoval. Otvoril som okno, vyskočil von a utekal. Keď som sa konečne dostal k domu, aby som zavolal políciu, muž bol už preč. Samozrejme, zmizli aj moje tašky. A čo bolo ešte desivejšie, dvere do spálne zostali otvorené. Musel ich odomknúť a dostať sa dnu. Takže keby som sa bol skryl v kúpeľni alebo niekde inde, kto vie, ako by to dopadlo. Polícia sa neskôr vyjadrila, že jeho úmysel zrejme nebol len obyčajná krádež. Modlím sa, aby ma už nikdy nenašiel. Začiatkom jary som sa vybral kempovať do lesov 4 hodiny na sever od miesta, kde bývam. Leží tam malé jazero, kam chodievam často. Nie je známe ani príliš navštevované, takže ponúka pokojné útočisko pred každodenným ruchom. Keď som tam dorazil prvý deň a všetko si nastavil, nikde naokolo nebolo ani živej duše. Jazero nebolo veľké, okolo neho sa tiahla trávnatá pláž a za ňou hustý les. Takže som mal výhľad prakticky na celý priestor. Krátko po príchode som zbadal, ako z druhej strany lesa vyšiel muž a postavil si stan. Vyzeral ako úplne bežný kempár, držal sa bokom a nevyzeral podozrivo. Až tesne pred západom slnka som si všimol, ako prechádza popri jazere smerom k môjmu kempu. Mal priateľský úsmev a predstavil sa ako William. Povedal, že si nebol istý, či som ho videl, keď si staval tábor, ale on mňa cez jazero zbadal a tak sa chcel len pozdraviť. Veď predsa sme tu len my dvaja, uprostred ničoho, na mieste, kam bežne nikto nechodí. Chvíľu sme sa rozprávali a pôsobil naozaj v pohode. William mal 26 rokov, teda približne ako ja, a obaja sme sa zhodli, že práve tá odľahlosť tohto miesta je dôvod, prečo sa sem radi vraciame.
Po asi pol hodine rozhovoru sa vrátil späť na druhú stranu jazera, práve keď slnko zapadalo. Tá noc prebehla pokojne. Na druhý deň ráno sme sa opäť stretli, trochu sme sa rozprávali a nakoniec sme spolu trávili väčšinu dňa. Podelil sa so mnou o 6 balení pív a posedávali sme na pláži, viedli neformálne rozhovory a vychutnávali si pokojnú atmosféru. Keď sme sa večer rozišli k svojim stanom, sedel som ešte chvíľu pri svojom malom ohni a bol som naozaj rád, že som stretol Williama. Pôsobil ako ideálny spoločník na kempovanie, možno niekedy na budúce. Keď sa začalo stmievať, pripravoval som sa na spánok. Uhasil som oheň a začal upratovať okolo stanu. V tom som si všimol Williama, ako kráča okolo jazera. Jeho oheň už dávno dohorel, takže som predpokladal, že je v stane a spí, ale zjavne nie. Prišiel až k môjmu ohnisku a hneď mi na ňom niečo nesedelo. Hej, je všetko v poriadku, kamarát? Opýtal som sa. Zdvihol hlavu, pousmial sa a akoby v tom momente prepoloval späť na toho uvoľneného, príjemného Williama, akého som poznal celý deň. Povedal, že len chcel pribehnúť, pretože objavil úžasné miesto s nádherným výhľadom, o ktorý sa so mnou chcel podeliť. Tvrdil, že v tme je ten pohľad ešte lepší. Najprv som váhal. Povedal som mu, že je už neskoro a bol by som radšej, keby sme to nechali na ráno. No jeho nadšenie bolo nákazlivé. Opisoval to miesto tak presvedčivo, až som mal pocit, že by bola škoda to premeškať. Veď predsa, načo chodiť kempovať do prírody, ak sa človek vyhýba podobným zážitkom? Nakoniec som vstal a nasledoval ho. Obišli sme jazero a zamierili do lesa. Nebola tam žiadna cestička, žiadna vychodená trasa, len temný, husto zarastený les. A predsa William kráčal suverénne, ako by presne vedel, kam ide. Bez baterky a bez zaváhania. Už po pár minútach mi bolo jasné, že to miesto musel poznať veľmi dobre. Nikto by sa predsa v úplnej tme neodvážil takto hlboko do lesa, pokiaľ tam už predtým nebol, a niekoľkokrát. Išli sme lesom možno 15 minút, keď William zrazu spomalil a bez slova ukázal dopredu a usmial sa, ako by sme práve dorazili k výhľadu, o ktorom celý čas hovoril. Vystúpil som pred neho a pozrel sa tým smerom, ale žiadna výhľadka tam nebola. Namiesto nej tam stála medzi stromami malá stavba. Bol to starý opustený karavan, obytný príves, ktorý vyzeral, ako by roky hnilo na tom istom mieste. Celý bol pokrytý machom, boky mal prežraté hrdzou a jeho kovová konštrukcia bola v katastrofálnom stave. Vyzeral, ako by sa ho roky nikto nedotkol. Otočil som sa k Williamovi, aby som sa ho opýtal, čo to má znamenať. Ale jeho výraz sa úplne zmenil. Tvár mal chladnú a prázdnu, bez akejkoľvek emócie. Bol ako iný človek. William, čo je to? Spýtal som sa ticho. Neodpovedal. Pocítil som náhly záchvev strachu a začal som sa panicky rozhliadať. V tej chvíli sa spoza môjho chrbta ozvalo nepríjemné brznutie. Hrdzavé kovové dvere sa pomaly otvorili. Stihol som len na sekundu zazrieť, ako z karavanu niekto vybehol a potom sa okamžite rozbehol. Počul som za sebou kroky. Williama aj tú druhú osobu. Bežali za mnou, dýchčali a ja som zo seba vydovoloval posledné zvyšky energie a utekal, kým som ich nestratil. Zrazu som si uvedomil, že som tak ďaleko v lese, že netuším, kde som. Ale nezastavil som. Len som išiel ďalej, sledujúc stromy, až kým sa nezačalo rozvidnievať. Keď som sa konečne dostal späť k jazeru, zbadal som z diaľky niečo, čo ma úplne ochromilo. Môj tábor zmizol. Všetko. Každý kúsok výstroja, stan, tašky. Bolo to, ako by tam nikto nikdy nebol. Zostal som ukrytý v tieňoch stromov, ticho pozorujúc, či sa niekto neobjaví, a keď bolo bezpečné výjsť, rýchlo som sa presunul späť na turistický chodník a po niekoľkých hodinách som sa vrátil k autu. Hneď som to nahlásil miestnej polícii, ale nikdy nespomenuli, že by niečo našli. Úprimne mám pocit, že sa ani veľmi nesnažili. Možno nechceli vedieť, čo by tam naozaj našli. Doteraz ma desí pomyslenie na to, čo sa tú noc malo stať. Ale aspoň viem, že som utekol včas. Skôr, než som to musel zažiť na vlastnej koži. Bol som na ceste z Portlandu do Chicaga. Je to takmer trojdňová jazda, takže som si po trase vopred zarezervoval niekoľko miest na prespatie. Nebol som príliš náročný, pokiaľ ide o výber. Nechcel som luxus. Len niečo jednoduché a pohodlné. Rozhodol som sa pre Airbnb, aby som si cestu aspoň trochu spríjemnil a vyhol sa preplneným hotelom. Moje prvé ubytovanie som mal rezervované vo Wyomingu. Cesta cez tento štát nevedie cez žiadne veľké mestá, takže som skončil v naozaj malom mestečku. Podľa všetkého nebolo väčšie ako 2 či 3 míle.
Jednoducho, jeden z tých zapadnutých bodov na mape, kam sa človek inak nikdy nedostane. Len čo som prešiel hranice Wyomingu, začalo silno snežiť. Husté vločky sa valili z oblohy a cesta sa začala rýchlo zhoršovať, čo ešte viac predĺžilo už aj tak únavný deň za volantom. Keď som dorazil do mesta, cesty už boli pokryté snehom a slnko dávno zapadlo. Pôsobilo to tam úplne mŕtvo. Nevyznám sa príliš v malých mestečkách, ale toto vyzeralo presne tak, ako som si predstavoval miesto v štáte s tak nízkou populáciou, ako je Wyoming. Dúfal som, že tam nájdem aspoň McDonald's alebo niečo podobné, kde by som si mohol dať rýchlu večeru, ale bolo mi hneď jasné, že také niečo tu nehrozí. Prešiel som teda mestom a odbočil na cestu vedúcu k môjmu Airbnb. Bola to dlhá, úzka prijazdová cesta, ktorá smerovala k malému domčeku uprostred poľa. V predzáhradke stáli vysoké borovice, ťažké od čerstvého snehu. Zaparkoval som na boku, vystúpil z auta s taškou v ruke a prešiel k predným dverám. Zadal som kód do klávesnice, otvoril dvere a vošiel dnu. Zavrel za sebou a rozsvietil. Interiér bol malý, pravdepodobne nie viac ako 500 štvorcových stôp, len obývačka, spálňa a malá kúpeľňa. Zhodil som si topánky, tašku som položil vedľa postele a sadol si na gauč. Len čo som tak urobil, zrazu som začul tlmené buchnutie zo spálne. Otočil som hlavu smerom k dverám, ktorými som práve prešiel. Zvuk bol dosť hlasný na to, aby ma znepokojil, ale netušil som, čo ho mohlo spôsobiť. Vstál som, vrátil sa do spálne a rozsvietil. Všetko bolo presne tak, ako som to nechal. Skontroloval som aj malú kúpeľňu, nič podozrivé. Jediné ďalšie dvere v dome boli dvere do skrine v spálni. Prešiel som k ním a potiahol za kľučku. Nedali sa otvoriť. Zdalo sa, že sú zamknuté znútra. Najprv ma to prekvapilo. Skrine v prenajatých ubytovniach zvyčajne nebývajú zamknuté. Ale potom som si povedal, že to mohla byť len údržbárska miestnosť, kam majiteľ ukladá svoje veci. V dome nebolo iné miesto, kde by sa dali uskladniť potreby, takže mi to nakoniec prišlo ako logické vysvetlenie. Vrátil som sa do obývačky a zvalil sa na gauč, premýšľajúc nad plánmi na nasledujúci deň. Po asi 15 minútach som znova vstal a prešiel k oknu, aby som sa pozrel, či ešte stále sneží. Chcel som vedieť, či budú cesty vôbec prejazdné. Vonku panovala zvláštna, neprirodzená tma. Žiadne mestské svetlá, ktoré by sa cez borovice predierali k oblohe. Len husté sneženie, ktoré prehlbovalo pocit izolácie. Zatiahol som žalúzie a otočil sa späť ku gauču. No v tom okamihu som periférne zazrel, ako sa v spálni pohol tieň. Pohyb bol pomalý a plynulý, ako keď sa pomaly zatvárajú alebo otvárajú dvere. Pocitil som, ako mi stúhli svaly. Pomaly som vykročil smerom k spálni, načúval a sledoval každý zvuk, kým som sa priblížil ku dverám a nazrel dnu. Všetko bolo na svojom mieste. Nič nevyzeralo byť posunuté. Nič nepadlo, žiadny náznak toho, čo by mohlo vrhnúť tieň, ktorý som pred chvíľou tak jasne videl. Ale vedel som, že sa tam niečo pohlo. Niečo bolo. Zrak mi padol na skriňu. Stále bola zatvorená, no tentoraz som mal zvláštny pocit. Nie nepokoj, ale skôr naliehavé nutkanie zistiť, čo je vo vnútri. Pristúpil som k nej, natiahol ruku a uchopil kľúčku. Otvorila sa bez najmenšieho odporu. Už nebola zamknutá. Zastal som a pozrel dnu. Len malá, prázdna šatníková skriňa. Žiadne police, žiadne zavesené oblečenie. Len holé steny a tieň, ktorý sa už nepohol. Ale niečo na tom všetkom bolo nesprávne. Ešte skôr, než som stihol všetko naplno spracovať a poskladať si kúsky skladačky dohromady, počul som za sebou pohyb. Keď som sa otočil, vo dverách kúpeľne stal vysoký muž. Vyzeral zničený. Jeho tvár bola doráňaná, plná škrabancov a rezov, ako keby prešiel niečím veľmi zlým. A čo bolo najzvláštnejšie, nevyzeral, že by mu to nejako prekážalo. Ani trochu. Bez jediného slova vošiel do spálne, kľakol si a spod postele vyťahol starú špinavú ošuchanú tašku. Taška tam celú dobu musela byť a ja som o nej nemal ani tušenia. Muž sa postavil, zodvihol ju a bez jediného pohľadu na mňa pomaly vyšiel z izby. Počul som, ako prechádza cez obývačku, potom otvoril vchodové dvere a zmizol v tme. Rozbehol som sa k oknu a videl ho, ako sa ťažko prediera cez sneh, kým ho nepohltila tma mimo dosahu svetiel z domu. Ihneď som kontaktoval políciu. Po mojom popise sa síce rozprávali s hostiteľom Airbnb, ale tým sa to aj skončilo. Po odchode z mesta som už nedostal žiadne ďalšie informácie.
Žiadne vysvetlenie, žiadny kontakt, žiadne uzavretie. Racionálne by som mohol predpokladať, že muž jednoducho používal dom ako dočasné útočisko. Možno sa sem vracal opakovane a vedel, že skriňa je miesto, kde sa môže ukryť. Ale spôsob, akým vyzeral, ten výraz v jeho tvári, jeho ticho, to všetko ma núti o tom pochybovať. Najviac ma však desí myšlienka, čo by sa stalo, keby som tú noc išiel spať hneď po príchode. S mužom skrytým len pár centimetrov odo mňa, zatvoreným v skrini. Toto sa mi stalo pred niekoľkými mesiacmi, keď som jazdil pre doručovaciu službu. Robím to len ako vedľajší príjem, možno 10 až 15 hodín denne. V tú noc som mal len pár objednávok, pretože už bolo neskoro. Okolo 1 ráno mi prišla malá objednávka, ktorú som mal doručiť do firemnej budovy na druhej strane mesta. Z adresy bolo zrejmé, že ide o kancelársky objekt. Nebolo to nič nezvyčajné. Mnohí noční zamestnanci si objednávajú jedlo v takýchto hodinách. Keď som dorazil na miesto, parkovisko bolo úplne prázdne. Neboli tam žiadne autá a nevyzeralo to, že by sa za budovou nachádzalo ďalšie parkovisko. Zaparkoval som pri hlavnom vchode, vystúpil z auta a zobral tašku s jedlom. Budova vyzerala ako malá administratívna stavba, len 2 poschodia a nie príliš široká. Všetky okná boli tmavé, okrem jedného svetla svietiaceho hneď za vstupnými dverami. Prišiel som k dverám a skontroloval aplikáciu. Boli tam uvedené konkrétne pokyny. Vojsť do hlavnej chodby a položiť objednávku pred dvere izby 232. Pozrel som cez sklo dverí dovnútra a uvidel chodbu s množstvom zatvorených dverí po oboch stranách. Doručovanie priamo do izieb som zažil len v hoteloch, takže toto bolo pre mňa trochu netypické. Skúsil som dvere. Zatlačil som na ne a zistil, že sú odomknuté. Vošiel som dnu. Očakával som, že začujem hlasy, kroky alebo aspoň nejaký pohyb. Ale nič. Celá budova bola úplne tichá. Len monotónny biely šum bzučiacich žiariviek nad hlavou. Pomaly som prešiel okolo dverí, boli označené číslami ako 102, 106 a podobne. Podľa logiky to znamenalo, že izba 232 bude na druhom poschodí. Uprostred chodby som narazil na otvorené dvere vedúce na schodisko. Vstúpil som dnu a pristúpil k spodku schodov. Zodvihol som pohľad nahor. Celé schodisko bolo čierne ako úhoľ. Ani najmenší náznak svetla neprichádzal z hora, kde sa podľa pokynov mala nachádzať miestnosť 232. V tej chvíli som si znova uvedomil to neprirodzené ticho. Chladný mráz mi prebehol po chrbte. Vždy som sa snažil dodržiavať pokyny do poslednej bodky, aj kvôli hodnoteniam, ale toto bolo prvýkrát, čo som si pomyslel, niečo tu nie je v poriadku. Ustúpil som zo schodiska späť do hlavnej chodby a v tom okamihu sa priamo predo mnou otvorili dvere. Svetlá v miestnosti boli vypnuté, ale z tieňa vyšiel muž a vkročil do chodby. Mal na sebe obyčajné oblečenie, určite nevyzeral ako kancelársky pracovník. Stál predo mnou, tvárou v tieni a potom mlčky ukázal za mňa, smerom k schodisku. 232 je tam hore, povedal ticho. Naklonil som hlavu, no nepohol som sa. Ani on nie. Len sa mi úprene pozeral do očí. V jeho výraze bolo niečo znepokojujúce. Niečo potlačené, ako by len s námahou držal hnev na úzde. Tých niekoľko sekúnd sa zdalo ako večnosť. Bez jediného slova som spustil tášku s objednávkou na zem a rýchlo som sa otočil smerom k východu. Nepokúšal sa ma zastaviť, ale počul som, ako jeho kroky mieria späť k schodisku a začínajú stúpať hore. Keď som opustil budovu, nasadol som do auta a okamžite odišiel. V tej chvíli som netušil, čo sa tam vlastne odohráva. Či som niečo prehnal, alebo si len namýšľam. A tak som nezavolal políciu. Nechcel som vyzerať paranoidne. Na druhý deň sa však ozvala polícia mne. Zjavne bola do tej kancelárie budovy nahlásená vlámačka. Bezpečnostné kamery zachytili moje auto, aj poznávaciu značku a tak ma vystopovali ako potenciálneho svedka. Zavolali mi, aby som prišiel vypovedať, či som si všimol niečo podozrivé. Veľa som im povedať nevedel, okrem toho muža, ktorého som stretol na chodbe. Lenže ako sa ukázalo, nebol tam sám. Záznamy z kamier potvrdili, že do budovy sa skutočne vlámali 3 ľudia. Jeden bol ten, ktorého som videl na prízemí. Ale ďalší 2 sa skrývali na vrchole schodiska. Kamery ich zachytili, ako tam čakali. Ticho. Nepohnuté, presne v mieste, kam som mal namierené. Znepokojujúce bolo, že tú istú noc bolo na tú istú adresu doručených ešte niekoľko ďalších objednávok. Všetci ostatní doručovatelia však spravili múdrejšie rozhodnutie než ja. Nechali jedlo pri vchodových dverách a do budovy ani nevstúpili.
Čo by sa stalo, keby niekto z nás skutočne vyšiel na druhé poschodie, ostáva otázkou. Ale niečo mi vraví, že odpoveď by bola horšia, než si chcem predstaviť. Polícia stále pátra po tých troch mužoch. A ja len dúfam, že ich nájdu skôr, než sa niekto stane ich ďalšou obeťou. S manželkou pravidelne chodívame na každoročné dovolenky na rôzne miesta. Je to náš spôsob, ako na chvíľu vypnúť od každodenného zhonu a zároveň stráviť kvalitný čas spolu. Tento rok sme si zarezervovali chatu v štáte Washington. Bola opísaná ako tiché a pokojné miesto ďaleko od civilizácie, bez iných ľudí či rušivých vplyvov. Keďže väčšinu života trávime v preplnených mestách, znelo to ako ideálne útočisko. Po prílete sme sa zastavili v miestnom obchode, aby sme si nakúpili zásoby a následne sme si zavolali taxík, ktorý nás odviezol až ku chate. Auto sme si nepožičiavali. Vedeli sme, že tam budeme len 3 dní a plánovali sme zostať iba v chate. Ak by sme niečo potrebovali, alebo si to rozmysleli, stále sme mohli použiť Uber. Cesta taxíkom trvala niečo vyše hodiny od letiska. Väčšinu času sme prechádzali medzi majestátnymi horskými pásmami a hustými lesmi. Bolo to nádherné. Scenéria nás oboch okamžite naladila na príjemný pobyt. Asi o 7 večer sme dorazili k chate. Stála úplne osamelo uprostred lesa. Aj samotná prijazdová cesta bola len dvojica vyjazdených stôp v blate. Vystúpili sme, zaplatili vodičovi a preniesli si veci dnu. Chata bola malá, ale útulná. Na hlavnom poschodí sa nachádzala kuchyňa s obývacou časťou a z rohu miestnosti viedol rebrík do podkrovia, kde bola posteľ. Podkrovie bolo nízke, takže sa človek musel doslova plaziť, aby sa dostal do postele. Niečo medzi rustikálnou romantikou a domčekom pre hobitov. Každopádne, po príchode sme si vybalili potraviny a urobili si rýchlu večeru. Boli sme vyčerpaní z letu. Potom sme otvorili fľašu vína, zapalili krb a uvelebili sa na večer. Sedeli sme spolu, rozprávali sa a tešili sa na nasledujúce dni pokoja. Bolo okolo 11. večer, keď sa to stalo. Počas rozhovoru sme obaja naraz stíchli. Z vonkajšej strany chaty sa ozval zvuk. Niekto alebo niečo kráčalo po tráve. Kroky boli hlasné a zreteľné a znepokojivo blízko. Moja žena sa okamžite tvárila nervózne. Snažil som sa zachovať pokoj a tváriť sa, že je všetko v poriadku. To nič nebude, povedal som jej, aj keď som si tým sám nebol istý. Vstal som a zamieril k oknu. Až vtedy som si náplno uvedomil, aká absolútna tma nás obklopuje. Vonku bolo takmer nemožné niečo vidieť, len siluety vysokých stromov a hustú čierňavu medzi nimi. Pátral som pohľadom po okolí, ale nevidel som nič. Vrátil som sa k manželke a povedal jej, že tam nikto nie je. Potom som pre istotu otvoril vchodové dvere a vyšiel na verandu. Zapol som vonkajšie svetlá, ktoré osvetlili len malý kus prijazdovej cesty a okolie dverí. Nikto nikde. Aj les pôsobil ticho. Príliš ticho. Ak by sa tam stále niekto pohyboval, bol by som ho zrejme počul. Ale nepočul som nič. Len absolútne ticho. A ten nepríjemný pocit, že sme možno neboli úplne sami. Vrátil som sa dnu a spýtal sa svojej ženy, či kroky počula tiež. Povedala, že zvuk nezmizol, len náhle prestal, ako by ho niečo prerušilo. Znelo to, ako by sa presunul niekam za chatu. Moje v úvodzovkách odvážne správanie sa začalo rýchlo rozpadávať. Povedal som jej, aby okamžite vyšla hore do podkrovia a zostala tam potichu, zatiaľ čo ja sa pokúsim zistiť, čo sa deje. Ešte raz som prešiel celú chatu, skontroloval každé okno. Nikde nič. Potom som sa znova postavil k vchodovým dverám, pripravený vykročiť von. A v tomto prišlo. Chatu náhle otriaslo mohutné buchnutie. Okamžite som sa pozrel na manželku. Stála pod rebríkom do podkrovia a pozerala sa hore. Niekto je na streche, zašepkala. Zostal som dnu. Okamžite som zavolal políciu a snažil sa im čo najpresnejšie vysvetliť, kde sa nachádzame, čo v takejto odľahlej oblasti vôbec nebolo jednoduché. Počas celej hodiny, ktorú sme museli čakať, sme z času na čas počuli pomalé kroky prechádzajúce sa po streche. Asi po 45 minútach sme zachytili nový zvuk. Ťažké topánky dopadli na zem. Následne už len ticho a pomalé vzdialovanie krokov smerom k lesu. Znova som sa opatrne pozrel von. V slabom svetle som zázrel siluetu postavy, ako mizne medzi stromami. Keď dorazila polícia, vypočuli nás, spísali správu a odviezli nás náspäť do mesta.
Zvyšok dovolenky sme strávili tam, nie práve podľa pôvodného plánu. Ale to, čo nás desí najviac, je myšlienka, že ten človek sa neobjavil náhodou. Bol míle ďaleko od akejkoľvek civilizácie, uprostred noci, v lese. A pravdepodobne čakal. Čakal, kým pôjdeme spať. Alebo, kým otvoríme dvere ešte raz. Sme nesmierne vďační, že sme sa odtiaľ dostali skôr, než sa mohlo stať niečo oveľa horšie.